Sredovate, skoro sa tu už pri ďalšom parte nášho obľúbeného Q&A. Strašne veľmi dlho nebol Ask a práve z tohoto dôvodu som znova sa rozhodol, že začnem Ask, lebo konečne si mi strašne dlho nebol Ask a preto som sa rozhodol znova natočiť Ask, alebo teda Q&A, lebo ste už konečne začali písať otázečky a práve na tie by som vám rád odpovedal. Aký bol tvoj najčudnejší sen? To budeme rozprávať po 10. hodine večer. Kedy dáš ďalšie video? Práve teraz. Aktuálnu fotku prosím. Selfie, ak má byť, z natáčania Q&A. Hotovo. Máš priateľku? Áno, mám priateľku. Buff. Surovo buff s dvoma vykričníkmi. Nie som si istý, čo mám na toto odpovedať. Ďakujem za otázku. Opíš situáciu v našej triede. Ďakujem spolužiakovi za túto úžasnú otázku. Trieda v našej triede. Situácia v našej triede je veľmi úžasná. Mám. Kým nepríde nejaký učiteľ. Máš frajerku? Áno, mám frajerku. Ako sa cítiš teraz? Teraz sa cítim vážne úžasne, veď nahrávam Q&A. Tvoj názor na The Antwoord. Kto by nevedel, čo to je, tak je to niečo takéto. Veľmi kvalitná hudba. Doba ide vpred, je to vidieť. V ktorej rozprávke by si nechcel žiť? Samozrejme v rozprávke Šmolkovia, pretože sú tam všetci modrí. Ale keby už si môžem vybrať, tak buď som naškrtník, alebo pekár. Čoho sa najviac obávaš? Toho, že budete chcieť ďalšie Q&A? Čo je lepšie ako čokoláda? Tak toto je otázka za všetky peniaze. Ako dokážeš povedať, že niekto klame? Hej, chytil ho, Ilmar! Ne. Zvyčajne nechám človeka, nech pekne to svoje klamstvo povie, vypočujem ho, poďakujem ho a odíde. Keby si si hneď teraz mohol kúpiť auto, aké auto by si si kúpil? Samozrejme, čierne Dodge Viper. Aj keď po týchto slovenských cestách by som sa na ňom moc nepovozil. Máš rád, keď sa tvoji spolužiaci, ktoré sedia pre tebou, otáčajú dozadu? Ahoj, bývam v tom istom meste a už som ťa veľakrát videl na ulici. Dobre, toto bola jedna z prvých správ, ktorá mi prišla po minulom videu. A ja som to najprv vzdychával a potom som si to musel ešte za párkrát prečítať. Samozrejme, pokiaľ vás znova stretneš, prídi za mnou, v pohode, zakecáme sa o niečom. Aj keď videa chodia málo, takže možno mi ešte aj nadáš. Ale ja nie som absolútne nič viac ako ty. Ja som totálny chalan, ktorý proste len má kameru, má statív a má počítač a má vytvorené konto na YouTube. Neviem teda, kto si, ale veľmi rád sa s tebou porozprávam. A ďakujem, že si napísal. A ideme na poslednú otázku. Kto si? Dobre, dámy a páni, ďakujem, že ste pozreli toto tretie Q&A. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak máte hociaké otázky, napíšte na túto stránku. Teda takto na túto stránku. Ďakujem vám, majte krásny deň, učte sa, behajte po vonku, lebo tá maturita vám kazí život. Sures!